V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Bratia a sestry, stretávame sa v druhú slávnosť vianočnú. Témou dnešnej druhej slávnosti vianočnej sú nebesá otvorené. Pán Ježiš Kristus vstúpil do sveta, aby nás prišiel zachrániť a vykúpiť. A my aj dnes v rámci týchto služieb Božích chceme osláviť Boha za to, že nám zo svojej veľkej lásky daroval svojho Syna. Po predspeve budeme spoločne vyznávať konfiteor a tieto služby Božie začníme v mene Pánovom predspevom vianočným Slovo stalo sa telom. Slovo stalo sa telom. Halleluja. A prebývalo medzi nami. Halleluja. Spievajte Hospodinu novú pieseň, lebo vykonal divné veci. Slovo stalo sa telom. Halleluja. A prebývalo medzi nami. Halleluja. Bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svetom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo a aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali pravé spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a velebiť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí: Tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného Syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen.
sa vôľa Tvoja svätá, v nebi i v končinách sveta. Oče, spasením nás obdar, postačí nám tento Tvoj dar. Bože, v tejto rannej chvíli, za čo vrúcne sme prosili, Teba večnej lásky prameň, dosť milosti daj nám. Amen. Sláva na výsostiach Pánu Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Amen. Pán Boh buď s vámi. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde pomodlíme sa. Všemohúci a večný Bože, prosíme ťa srdečne, pomôž nám všetkým, ktorých narodenie Tvojho Syna potešilo, aby sme aj skutkom naplnili, čo srdcom veríme a ústami vyznávame. Daj svojej cirkvi Ducha Svätého, aby dnes mala verných svedkov a vyznávačov, aby sme za príkladom Štefanovým zachovali vieru, lásku, vernosť a horlivosť k svätým veciam. Učiň to všetko pre svojho milého Syna, Ježiša Krista, nášho Pána Spasiteľa na večné veky, požehnaného. Amen, amen, amen. Zvučne plesaj Hospodinu celá zem. S radosťou slúžte Hospodinu, vchádzajte pred Neho s plesaním. Vedzte, že Hospodin je Boh, On učinil nás jeho sme, jeho ľudovce, jeho paství. Vchádzajte
Vchádzajte s vďakou do jeho brán a s chválospevom v jeho nádvoria. Ďakujte mu a dobrorečte jeho menu. Lebo je dobrý Hospodín, na veky trvá jeho milosť a jeho vernosť z rodu na rod. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Nuž, kresťania, bez prestania, dnes radujme sa z narodenia Pána. Boh ho poslal, svetu ho dal, v ňom veriaci má istotu spasenia. Zavítal k nám Syn Boží sám, v ňom Božia láska hriešných vykúpila. Panna čistá, Matka Krista, pokorne Božiu vôľu vyplnila. Hriech dá žalosť, Kristus radosť, on priniesol nám na svet potešenie. Boh je s nami aj v trápení, veď mocne plní svoje zasľúbenie. Prespevujme, oslavujme,
Dnešné sväté evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Matúš v 10. kapitole. Dajte si pozor pred ľuďmi, lebo vás budú vydávať súdom. Budú vás bičovať vo svojich synagógach. Aj pred vladárov a pred kráľov budú vás vodiť pre mňa, aby ste im aj pohanom vydávali svedectvo. Keď vás vydajú, netrápte sa, ako a čo hovorí, lebo v tej chvíli bude vám dané, čo máte hovoriť. Veď nie vy budete hovoriť, ale duch vášho Otca bude hovoriť vo vás. A brat vydá brata na smrť, a otec dieťa a dietky povstanú proti rodičom a usmrtia ich. A všetci vás budú nenávidieť pre moje meno. Ale kto vytrvá, dokonca bude spasený. Chvála Tebe, Hospodine. Halleluja.
Za teba v pravde stáť, daj Kriste sily. Nech sveta toho zlosť nás nepomíli. Nech život ani smrť nás nezastraší. Buď s nami dnes, jak i po večné časy. Amen. Bratia a sestry, slovo Božie, na ktorým budeme spoločne uvažovať, je napísané prorokovi Izaiášovi vo 8. kapitole od 9. po 12. verš. Spolčujte sa, národy, ale deste sa. A načúvajte všetky diaľavy zeme. Strojte sa len, ale deste sa. Strojte sa len, ale deste sa. Chystajte plán, ale bude zmarený. Povedzte niečo, ale neuskutoční sa to, lebo Boh je s nami. Lebo Hospodin mi takto riekol, keď doľahla na mňa jeho ruka, keď ma varoval ísť cestou tohto ľudu. Nenazývajte s prisahaním všetko, čo tento ľud nazýva s prisahaním. Nebojte sa toho, čoho sa on bojí, a neľakajte sa. Amen. To sú slova písma svätého. Milí bratia a milé sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi. Vianočné evanjelium nás povzbudzuje a posilňuje. Je tu Boh, ktorý nám dáva ten najväčší dar v Pánovi Ježišovi Kristovi. Túto skutočnosť v nás umocňujú evanjeliové svedectvá, vianočné piesne, modlitby a všetko spojené s Vianocami. To spontánne v nás vytvára úprimnú radosť. Druhá slávnosť vianočná zvesťou o mučeníkovi Štefanovi do vianočného príbehu akoby nezapadala. Akoby narúšala atmosféru Vianoc, radosti, pokoja, rodinnej pohody, šťastia. Touto zvesťou určite nechce byť nič narušené. Práve naopak je to výzva zamyslieť sa, či moc Vianoc nie je premožená krutosťou ľudskej zloby. Že by Boh nedokázal ochrániť svojich? Určite nie. Aj cez takéto smutné a ťažké udalosti Pán Boh koná. Aj keď my tomu nemusíme rozumieť ani sa s tým stotožniť. Tento údel možno mať na pamäti ako pozadie pri vyznávaní istoty, že Božia moc je večná i vtedy, keď dočasne neraz zvíťazila krutá ľudská moc a vypočítavosť. Áno, viera v Boha je správna, keď chápe, že Boh je s nami. Aj v ťažkostiach a rôznych životných okolnostiach či skúškach viery. V Božom pláne má miesto i utrpenie človeka, aj keď tomu hneď nerozumie. Pán Boh aj napriek utrpeniu spravodlivého riadi beh sveta. Skutočná viera prechádza abrahámovskými skúškami na hore Moria. Obstojí, keď nestratí zo zreteľa skutočnosť, že Boh je s nami. Aj keď všetky okolnosti tomu z našej strany akoby nenasvedčovali. Čo sa vlastne dokázalo najdokonalejšie príchodom, že Boh je s nami, a to v narodenom Pánovi Ježišovi, keď slovo stalo sa telom. Milí bratia, milé sestry, dnešné Božie slovo z proroka Izaiáša nás upozorňuje, že Božia moc je večná. To prvé, čo nám z dnešného písma svätého vyplýva, že márne sa jej ľudia protivia. Deje sa toho vo svete veľa, pretože ľudská túžba pomoci a ovládnutí všetkých a všetkého nemá často hraníc. V zákulisí ľudských spriadaní a plánov všeličo prebehne hlavou. Rôzne úklady, spolčovanie, strojenie sa na rôzne ťahy, aby to zabralo a cieľ sa dosiahol. Aj za každú cenu.
Poznáme to, vieme o tom, že sa niečo také deje. Mnohí tomu prikladajú veľký význam, trápia sa nad takýmto konaním, tým znepríjemňujú život sebe i ľuďom naokolo. Aj keď často cítime, že nemáme na to dosah, že to nedokážeme zmeniť, to ešte neznamená, že by sme mali žiť v zúfalstve, v strachu, v panike či v pesimistickom videní života. Nájdime v sebe viacej dôvery. V konanie Božie a vnímajme cez Božie slovo, kto má posledné slovo a kto v konečnom dôsledku aj o všetkom rozhodne. A to nech nás vedie k dôvere a k spoľahnutiu sa na Božiu moc a silu. Veď už žalmista v 2. žalme napísal, prečo sa búria národy a ľudia vymýšľajú daromnosti. Zoskupujú sa zemskí králi a kniežatá sa spolu radia proti Hospodinovi a proti jeho pomazanému. Spretrhajme ich okovy a zhoďme zo seba ich putá. Ten, ktorý býva v nebesiach, sa smeje, Pán sa im vysmieva. Prorok Izaiáš zase poukazuje, Hospodin sám zatvrdil niektorých, aby sa stalo zjavným, že nebudú v stave do konca doviesť svoje zlé úmysly, diktované neláskou a snahou ničiť. Márne sa spájali veľmoci a márne stavali veľké vojska, Božia rada bola iná. Budete premožení, vaša rada bude zničená. A tu sa objavuje aj tá pevná, silná viera Štefanovi, mnohých ďalších mučeníkov a martírov cirkvi, ale i v nás, že Boh dovedie svoje dielo spásy do konca. Viera vidí za každých okolností márnosť protiveniu sa ľudí Božej vôli. Tým druhým, čo nám z písma svätého vyplýva, Božia moc je večná a je k dobru veriacich. Myslí si niekto, že by Pán Boh obetoval svojho jednorodeného syna na Golgotskom kríži, keby nemiloval úprimne tento svet? Má niekto pochybnosti o Bohu, keď vidí bezprávie, nespravodlivosť? Má človek vôbec právo niečo Pánu Bohu vyčítať? Napriek tomu nám počas Vianoc znie radosná zvesť o milujúcom Bohu, ktorý dáva svojho syna, aby sme nezomreli, ale žili s ním na veky. Áno, Boh je s nami k nášmu dobru. V zmysle slov apoštola Pavla, keď Boh za nás, kto proti nám? Ten, ktorý neušetril vlastného syna, ale vydal ho za nás všetkých. Ako by nám nedaroval s ním všetko? To znamená, že Boh je s nami, aj keď jeho cestám nevždy rozumieme, alebo keď nás vedie temným údolím smrti. Viera v Boha nás má viesť k dôvere tomuto Božiemu konaniu. Potrebujeme si uvedomiť, že Božia moc sa prejavuje nielen v rámci vianočných slávností, ale v našom, v tvojom i v mojom živote. V každodennom živote. Keď máme otvorené oči a nepripisujeme rôzne životné okolnosti nejakej náhode či šťastene, ale Pánu Bohu, tak vtedy plne rozumieme, čo Pán Boh koná nielen v našich životoch, ale i v celom svete. Nech už by sme sa nachádzali v akomkoľvek životnom rozpoložení, nech by to už bolo akokoľvek ťažké, pamätajme aj vtedy, že Božia moc je vždy k dobru. A Pán Boh aj to zlé dokáže obrátiť na dobré. Plne mu dôverujme a riaďme sa Božou vôľou. To posledné tretie, čo nám z písma svätého vyplýva, že večná Božia moc je dôvodom k prekonávaniu strachu. Prorokovi Izaiášovi čítame, nebojte sa toho, čoho sa on bojí a neľakajte sa. Počas Vianoc môžeme vierou vo svojom srdci vždy nanovo pocítiť Božiu lásku. V
prvom liste Jánovom 4. kapitole 18. verši je napísané: v láske nie je to strachu, ale dokonalá láska vyháňa strach, pretože príčinou strachu sú úzkosti pred trestom. A kto sa bojí, nie je dokonalý v láske. Prorokovi Izaiášovi nebolo ľahké hlásať spoľahnutie sa na Hospodina, keď okolo seba videl následky toho, že ľudia sa spájali vo zväzky, smerujúc k ničeniu a potieraniu v ľude Božom. To sa mimochodom deje aj v tejto dobe, nielen vo svete, v spoločnosti, ale aj v cirkvi. Témer celý národ okolo proroka mal iný názor, než aké bolo Božie vedenie. Ale Hospodin nenechal proroka priam za ruku viedol a priviedol k tomu, že bol v stave vyznať skutočnosť, že márne sú všetky ľudské sprisahania. Aj keby šlo o sprisahanie s nádychom náboženského zápasu, netreba sa ich báť. Kresťan nie je prestrašený, lebo nezabudol, že Božia moc je večná, že tá moc znamená konečné víťazstvo. O tom bol presvedčený aj muž viery Štefan, keď ho kameňovali pre vieru v Krista. Vyznal: aj hľa, vidím nebesá otvorené a syna človeka stáť na pravici Božej. Preto i keď na Vianoce v spomienke na Štefana je zrejmá krutosť reality života, Vianoce vedú k radosti, ktorú nám nikto nemôže vziať. Lebo je za ňou Boh, ktorý je s nami. Milí bratia, milé sestry, z dnešného Božieho slova sa môžeme povzbudiť, že Božia moc je večná. Márne sa jej ľudia protivia, vedie k dobru veriacich a je dôvodom k prekonávaniu strachu. Nech nás aj dnes Pán svojou zvesťou poteší a naplní radosťou, že On je s nami, nie len v rámci vianočných slávností, ale po celý čas. V tejto časnosti a veríme, že raz aj skrze našu vieru budeme s ním môcť žiť vo večnosti. Amen. Pomodlíme sa. Nebeský náš Otče, vzliadame do otvorených nebies, aby sme z nich prijali Tvoje požehnanie. Ďakujeme Ti úprimne, že sme mohli aj dnes počuť Tvoje sväté slovo. V ňom nájsť posilnenie do životných zápasov, do ktorých nás povolávaš. Ďakujeme, že Tvoja moc je večná. A my chceme vyznať aj dnes, že sa jej nechceme protiviť. Uvedomujeme si, že je k dobru nám všetkým. A je dôvodom na to, aby sme sa v žiadnych ťažkostiach, starostiach a problémoch nebáli, ale Tebe plne dôverovali. Poslal si nám svojho syna, my nevieme slovom dostatočne vyjadriť našu úprimnú vďaku. Ty však chceš, aby sme vieru v Ježiša Krista životom dokazovali a boli odhodlaní aj trpieť pre Neho. Ty však, Otče náš nebeský, vieš, aký sme slabí, nestáli. Preto ťa prosíme, naplň nás Duchom Svätým, aby sme sa dokázali ako verní nasledovníci toho, ktorého si nám poslal. Buď prosíme s nami, s celou cirkvou, požehnaj tieto vianočné chvíle, aby sa stali zdrojom opravdivej radosti, potrebného pokoja v rodinách, cirkvi, národe, na celej zemi. Priblíž sa v narodenom Ježišovi zvlášť k trpiacim, chorým, zomierajúcim, aby aj oni videli Tvoju slávu a chválili ťa požehnaného na veky vekov. Amen. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen.
Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, oznamujem vám, že služby Božie zajtra v nedeľu po Vianociach budeme vysielať naživo na obidvoch kanáloch nášho cirkevného zboru o 9:30. Milí bratia, milé sestry, príjmite požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia, dara účastenstvo Ducha Svätého, nech sú a zostávajú so všetkými vami teraz i na veky vekov. Amen. Zjavila sa milosť Božia, spásonosná všetkým ľuďom. Aby sme mierne, spravodlivo a pobožne žili na svete. Pánu Bohu nášmu v duchu a v pravde poďakujúc, pomodlíme sa. Milostivý Pane Bože, Otče náš nebeský, ďakujeme Ti srdečne, že si svetu poslal za Spasiteľa Syna svojho jednorodeného. Prosíme ťa ráč osvietiť naše srdcia Duchom svojim svätým, aby sme sa jeho narodením vo všetkých úzkostiach života tešili a pre meno jeho svätej ťažkosti a súženia života trpezlivo znášali. Tak zvíťaziac nad duchovnými telesnými nepriateľmi, staneme sa účastnými Tvojho kráľovstva nebeského. Pre Ježiša Krista, Syna Tvojho milého, nám na radosť, pomoc a spasenie narodeného. Amen, amen, amen. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás.
Pán Boh rozjasni svoj tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen. Bratia a sestry, aj dnes sme sa mohli potešiť Božím slovom a z neho počuť, že Boh je s nami nielen v slávnostných chvíľach, ale po celý náš život. Preto mu pevne dôverujme a kráčajme s ním po celý čas vo viere a v dôvere v neho. Prajem vám požehnaný vianočný čas, nech vás všetkých Pán Boh vedie a všetci spoločne s radostným srdcom slúžme nášmu Pánovi.